Dobre. Volám sa Martina Valničková, www.esenciálneoleje.sk a dnes by som rada povedala niečo o tom, ako pomôcť človeku zaregistrovať sa s balíčkom. Prečo je dôležité registrovať sa s balíčkom? Samozrejme, každý má slobodnú vôľu, každý môže sa zaregistrovať s čím chce. To je to pekné na dotere. Avšak táto slobodná vôľa prichádza aj s tým, že keď si človek vybere, čo chce, tak potom platí 24-eurový poplatok registračný, ktorý je, nie je nutný. Dá sa to aj inak. A je to aj preto, že keď niekto sa rozhodne, že potrebuje jeden olej, napríklad, ja neviem, bergamotový olej, pretože potrebuje posilniť svoju sebaúctu, tak príde o to, že jednoducho s tým bergamotom on nevyrieši ani škrabance, ani rozbité kolena, ani spánok, ani mnohé ďalšie veci. Proste bergamot je pomerne špecializovaný olej, s ktorým môže sa nádherne podporiť emocionálne záležitosti, môže sa s ním vynikajúco čistiť, ale sú oblasti, ktoré takémuto oleju sú skryté. Práve preto boli vyrobené balíčky, napríklad balíček rodinný lekár, alebo hneď balíček toho istého zloženia, ale trikrát trojnásobne väčší balíček základy pre domácnosť, aby tam boli všetky oleje, čiže jednoducho všetky také, že keby som mala len tento balíček, tak si dokážem vyriešiť v domácnosti všetko, od čistenia cez bežné škrabance, cez podporu imunity, spánok, emočnú rovnováhu, bolesti svalov. Jednoducho v tomto balíčku je všetko, čo by sme doma mohli potrebovať. A preto, keď človek je nový a ešte nevie veľa o esenciálnych olejoch, tak pokiaľ by sme mu rozprávali o jednom takom oklieštenejšom oleji, tak on by sa nikdy nenaučil skutočne zmeniť svoju lekárničku a skutočne zmeniť svoj životný štýl. Na to máme aj tie balíčky, aby vlastne čokoľvek sa vyskytne, tak vieme povedať, máš problém s hormónmi, samozrejme, levandula, peppermint, máš problém so sústredením, výborne, máme peppermint, citrón v balíčku. Jednoducho je tak namiešaný, aby sme našli odpoveď na všetky veci, ktoré prídu. Takže základ spočíva v tom, o ktorých olejoch rozprávame už na začiatku. Čiže keď budeme rozprávať klerikom, intún a podobne, tak jedine, že by si tí ľudia ich pridali k balíčku, tak by mohli zažiť vlastne tú úplnú plnosť využitia olejov. Ďalšia vec je tá, že pri tých balíčkoch sa šetria peniaze. Je tam zľava, keď sa objednajú takto spolu. Malý balíček, ja nazývam, že to je taká bomboniera. Človek, ktorý nepozná veľmi oleje, chce mať vlastne veľa olejov za čím menej peňazí, za tú cenu, za ktorú sa dá kúpiť balíček rodinný lekár, to je 147 eur s poštovným a s daňou, si človek bežne kúpi 3-4 oleje, tak to ich má 11. Hej, takže má oveľa väčšiu rozmanitosť. Pri tom druhom balíčku, ten je taký môj najobľúbenejší, čo sa týka pomer cena kvalita, pretože, alebo cena množstvo, pretože tam zaplatíme 270 eur, ale máme 15 ml oleje oproti 5-kam. Čiže tam máme vo fľaštičke 85 kvapiek a tu máme 250 kvapiek. Hej, za dvojnásobnú cenu. Človek si samozrejme môže vybrať, či mu vyhovuje ten menší balík alebo ten väčší balík. A toto sú podľa mňa dve z najrozumnejších možností, ako sa registrovať. A to je všetko v tejto téme. Prajem vám hlavne to, aby ste mysleli na svojich zákazníkov, aby ste im ponúkli to, s čím budú nakoniec spokojní. Ešte som nenašla človeka, ktorý po nejakom čase objednávania by povedal, to bolo tak super, že som si pri prvej objednávke objednal iba pomaranč. To mi nikto nepovedal. Väčšina ľudí práve hovorí, že keď mali balík, tak jednoducho sa naučili používať aj oleje, ktoré by
na nich sami neprišli, ale už ich tam mali, tak sa ich naučili používať a nevedia si to vynachváliť, pretože dokážu riešiť oveľa viac vecí, než by dokázali riešiť inak. A prajem vám veľa šťastia, radosti a lásky a hlavne snažte sa pomáhať tým, s ktorými sa stretávate a myslieť na to, čo potrebujú oni. Prajem krásny deň.